Čo si na sebe najviac vážite? Ja si najviac na mojom manželovi vážim jeho zodpovednosť. Teraz mám taký zdravotný problém, tak si na ňom veľmi vážim, ako sa o mňa stará, ako mi pripravuje jedlo, ako sa stará o kvetinky, čo som všetko robila samozrejme ja, ako sa stará o poriadok, čo bola tiež moja starosť, že mi to nevyčituje, že to nie je pre neho nejaká extrémna záťaž, tak to si na ňom veľmi vážim a za to ho mám rada. To je naozaj krásne a môžete mi povedať vy. Tak ja budem asi stručnejší. Ja si najviac vážim, že vždy stála pri mne, celý život stála pri mne. Bez ohľadu na to, aké rôzne životné skúšky som ja musel prekonať, bola mi veľkou oporou. Takže máte krásny vzťah. Ďakujeme pekne za odpoveď a za to vám dáme túto kávu od Zlatého zrnka úplne zadarmo. Ďakujeme veľmi pekne. Veľmi radi to okoštujeme. A čo si na vašich partnerov vážite vy? Napíšte do komentára.